Prečo chodíš každý večer na pivo? Prečo sused parkuje pred garážou? Prišiel moment, kedy potrebujem vašu pomoc. Prosím, utvorte koridor. 5-metrový prázdny koridor a dáme si vnitre Wall of Death. Čo vy na to, decka? 5-metrový koridor. Odtiaľto až k zvukáre potrebujem, aby tu nikto nebol. Tu nikto nebol. To je ono, presne, presne. Tak je to tu na, ešte potrebujem trošku dozadu. Ešte trošku vytám, okej, okej, okej. To je ono, to je ono. Decka, začneme radu do pesičku, budeme pokračovať. A my na štvrtú, keď to odštartujeme, sa vrátime naspäť. Čo narýchle, že naspäť, okej? Okay? Ešte nie. Raz. Raz, dva, tri, raz! Yeah! Bielý hotel! A čakať ďalší autobus. Nemal som čas ani vyspať. Je to dosť tvrdé na môj vkus. Score.